Jo, takže čaute kamaráti, vítam z našeho ďalšieho videa. A v tomto videu push 18 000 a samozrejme, je to špeciálne video, mám tu kamaráta Lukáša, zdravím ťa. A ešte mám aj Bravo Pass. Mám Nany. Push 20 rang dneska asi, keď sa podarí. A Žanet mi padla v Legendary Star Drope na konci 50 level. Dneska ide Nany 20 rank. Let's go. Ideme s Lukášom. Teraz si dám... OK, tak to ideme. To treba. Samozrejme, mám nové meno aj. TM Trax. Kozička. To treba. Ideme na to. Tak v tomto videu sa musím extrémne snažiť, pretože je fakt rank 20 na Nany nie je tak ľahké, ale je extrémne pekná. Extrémne, ona je silná. Kamo, Lukáš je proste frajer. To je proste biggest frajer in the world. Ticho. No, ups, no, tak dobré. To je moja chyba, všetko je moja chyba, všetko. Dobrá, Luky. Vydrž to 1 minútu, sekundu, či čo? Áno, dobre. Dobre, to vydržal, teraz pojem naplno. OK, dostal. Teraz asi, neviem. A to čo je? Jak to zničili? Plus 4, aj tak, OK. Sorry, Luky. Ideme znova. Dneska 20 rank, to treba. Ja som tak rád za tú Nany. Škoda, že mi nepadla tá Žanet vo videu a Nany som si zobral. To je proste best. Samozrejme, že vyjde video aj z novej season. Kam ona je jaká silná, že to na ráno vypne. Tá dve. Ticho tu je. Čakaj, tak, dobre, dostal. OK. Dobre. Si mi dal damage. Tak ale ja som dead. No však samozrejme. Čo mi dali? Oni sú silní, to čo bolo? Čo to bolo? Nany je proste na skill, no. Ešte s ňou musím naučiť, ale fakt je to môj obľúbený brawler, pretože ja som aj hovoril, že strašne ho chcem. OK. OK, tu je ďalší typek, no tak my sme dead. Tak ja neviem, čo mám robiť, čak sa pozrite. Mne vypnú ma. Sa extrémne sústredím, pardon, fakt. To schovám a ja idem teraz takto. Pekne. To som schoval. Aha, Žanet, ona tu je. Žanet. Zabijú. Nevadí. Dobrá. Aha, dobré, tak my sme dead. Úplne. To čo bolo? Veď ona ma vôbec netrafila. Jaj, no. Tak to bude ťažké.
Pukneme prstíky. Tak, úplne. Brawl Stars, čo je? Nany tu je tiež. Bomboklad. Zomri. Ohio. Triple Dona. No tak dobre, no tak ale to nevadí. Tak istý som. Aj ja. Prečo taký krivý znaný? A vždycky budem. Joj, to si necháš. Dobrá. Že slabý. To čo si dal? Čo si im dal? Wow. Zabil. Už za chvíľku aj Kita. Za chvíľku. Potom tu si berem asi Squeaka, tuto. Tu si berem Groma. Tam Bibi samozrejme, lebo musím. Grom, tuto je tiež Grom si dal. Lukáš. To ste mali vidieť všetky tie videá, čo mi... No teda, to som mal všetko natočiť, čo mi padlo. By som na mňa plakal. Škoda, že Luky mu vymazali ten jeho účet, kde mal 30 000 trofej. Ideme zobrať. Ale ona dáva strašne veľký damage. Na blízko hlavne. No tak on je dead. No tak samozrejme. No poď kľudne na mňa, mne to bude úplne jedno. Ja budem iba rád. Čupupupu. Ty kokos, to čo je? To čo je? Čo to je? Ja dobrá. No tak to máme aký damage teraz. Jaký damage? Cože? Nechaj mi jedného. Plus. Ok. Možno si dám aj inú. Ozaj, mne padla táto Lola, ukážem vám. Mne padlo toto Lola. On si dal low a to je frajer. To je aký komo, Roblox mine. To podľa mňa pôjde duo. Tak nič. Tak low, ja volám low. Dobrá. Ježišmaria. Páne Bože. Ja takto nič. Dobre sme ho zabili. Ja aj tak tu je tento čávo. To čo je? On má koľko tých hodov? No hodov, bože, jak to volám. Tak to treba. Dobrá, Luky. Dobre hráš. Musíme dať. Naozaj, musíme to dať.
Čupupupu. To si zabil naozaj. To bolo pekné. Čupupupu. Ja sa sústredím a nemôžem rozprávať. Naozaj, sorry. No tak ja som dead. Ma vypne. Tak keby som bol rád, keby žete na blízko. By sa rozplakal. To čo je? On ho úplne zabil. Čo to je? On kam až dočiahne? Ja dobre, ja som asi dead. No, samozrejme. Ja som dead. Ma vypne na dve rany. Ja tak nič. No tak to som dobre prežil. Fú, dneska to bude docela ťažké. Ja idem takto. Tu som tak spavne. Ja som sa tam spavnoval, ale ja som chcel, aby som sa tam spavnul. Áno, Loki, zober to. Takto. Kámo, idem teraz do lobby. Posreme. Dneska možno... čakajte chvíľku, si pozrieť. Aha, ja to neviem. Čakajte. Ja ani neviem, ja si tam samozrejme dám toto, lebo akože... Tu treba. Tak toto dáme. A potom ešte tam... Máme aj toto. Tak, toto a na druhé dáme toto. Dobre. Tu dáme Nani. Nie, tu dáme Lolu. Jop. Nie, dáme toho. Ty kokos, to je nejaké kombo. Ty vole. To som zabil naozaj. Ty kokos, Crow asi dal. No dobrá, ale neviem, či sa s ním bude dobre hrať. Čo už. No poďme. Fúha, 30, ja som mal reálne, že 120 gemov. Tuším, tak nejak. Ale nové meno to treba si dať, nové meno, lebo som sa nechcel takže ja som si musel dať ako keby nové meno. Lebo čo keby som ma niekto spýta reálne, že ako sa voláš, bros, a že že ok. Čo som zabil? Som ani nechcel. Za 5000, dobré. Kos. Tebe to jede, Lukáš. Tebe to dneska jede. Sorry. Dobre, dostal. Nechaj ma, ty Ohio, triple boss. Hopa, máš málo životov, ale sa nejak cítiš. Škoda. Ty koľko, že ja neviem, že má toľko powerov. No poď no. Čo mi spravíš? No nič. Stačí mi dať jeden hit. Dobrá, Luky. On iba skáče, nič nevie. Počkaj, sme ešte 3 kluby. Ja som ho zabil na ránu. Som ho zabil úplne na ránu. Úplne na ránu, iba tak musifné. Let's try again.
take you away to me. Ozaj, nemám komentáre. Ja nemám komentáre. Ja som vám chcel dať niečo do komentárov, vy ste napísali. Ale tu nejde. Neviem prečo. Také vajíčka. Oni dvaja hádžu. To sme pekne v riti. Oni obidvaja hádžu. Oni obidvaja hádžu. No si tak... Ty kokos, tak to... Dobré. To ja chcem. Nie, opováž to sem hodiť, lebo zažiješ Ameriku. Čo to je? Čo to je? Nie. Čo to je? Čo to je? Čo mi to dávajú všetci? No tak utekaj. Dobrá, on vie... To je Peter. Ten sa volá Peter. On to je dobré na tom Mikovi, že on vie skákať a oni ho potom nechytia. To bude najlepšie. Áno, Luky. Áno. Je to tak. Ty kokos, to čo som dal. No tak oni majú koľko powerov? Za 4, 102. No tak ja to nevydržím. Ešte s powerami. Dobre, no tak ale čo sa... Dobrá, áno, vydržal som to ešte. Utekaj preč. Na čo? Však utekaj. Áno, on ešte bude flexiť, že vie oné. Sopíjať. Ja hovorím Lukášovi, hovorím tomu onému. Dumbledore. Chudák. Chudák ho sem skočil na tú nany. Čupupupu. No poď. Ty ohajo. Ty nie, ja dobré. Plakať. Ok, čau. To čo bolo? Ty si slabá s tou mamou. Neviem, či to dneska chytíme ten 20 rang, ale malo by to ísť po másle. Jak po másle? Čiže mám nany. Teraz už to bude trošku ťažšie. Okej. No, však to hitni, ne? Dobre, tu je aj tento, oný Daryl. Zajeba. Ale... To si zabil. Ja čo skúšam stále, ja som Heidi. Ale ne, to nie som. Jo, jaký damage si dostal, smrdíš. No tak poď, no jasné, no poď. Ježiš, to čo tu je zase? No tak toto ne. Zatleskam. M-Trax, ty to dáš. Jaže, čo to vedľa mňa je, ty kokos. Nejaké hnedé miesto to byť. Nie, choď preč. Z toho, dobré. Nie, choď. Dobré. No tak ja som dead. Okčau párky. Áno, Luky, dobrá. Dobrá, Luky. Nevadí. Odskoč preč. Dobrá. To bola dobrá, Luky, nevadí. Dobrá, ešte. Dobrá, nevadí. O, tak ja som dead. Okčau. No tak ale čo ja mám robiť, keď proste ona stará ako keby tie 3 veci. No tak dobre, nevadí. Fú, je to ťažké. Milica.
Zajtra si idem s Lukášom von zase. Asi. Opováž mi to zobrať, ty prasce. No tak ty čo ideš skúšať na mojho kamaráta? Ale čo mi to dáva za hity? Oni nevie, že mi dáva hity, ale dáva mi hity. Ježiš, to čo tam je? To čo tam je? Ja aj to táto zvyšu. Ale dobre, nie. No tak čo som mal robiť, akože mi povedz. Ja som do lobby. Ty kokos, 10... Ideme. Ideme znova. To treba. Som strašne ticho, ja viem. Uteč! Ja som dead. Som ťa oklamal. Dostal hat-trick, ale ne. Sústredíme. Ale čo mi dávajú všetci stále? To není možné. Dobrá, bež. Vyskoč, dobrá. Áno, tam choď, presne. Presne tam. Presne tam. Počkaj. Ale no, ja som mu mal dať jednu vec. Jak tam skáču. To! Zabij ho. Nie, vyskoč. No tak ty si dead. Ja tak nesiok. Čo mi to dajú? Dávali. Nevadí. Pohode. Mne chýbajú 3 trofeje. 3 trofeje. 3. Ešte horšie byť nemôže. Prčíc. Víte co? Takže. No takže. Dneska dáme asi iba rang na... Bohužiaľ iba na 10. Na budúce na 20. Teraz dáme asi ešte na toto, ak to pôjde. A to je všetko potom. Ideme. On si dal nerf poka. Nerf poka! Dom. Tu je Bonnie a tá Emza. No tak neviem, či to bude môcť také dobré. No tak ale toto čo je? To už nie takto od začiatku sa tu objavíte. No ďakujem, si milý. Ok, dostal nejaký taký hit.
Dobre, dostal. Čopárky. Pákry. Ja sa bojím, že tu či to nikto není. No však samozrejme, presne preto. Jak hit. Dancing everywhere. Dostane hit. Zabijú. To čo je ono? Ja sa to seklo asi. Tam je krón, tak to sa mi pekne vrti. Dobre, dostal nejaký hit. Ja si neviem hrať. Nie akože s ňou, ale chápeš. To si robíš srandu. A ja ju ešte ani netrafím. Teda ho. No tak dobre. I'm dead, oh goodbye, bro. Ok, dead, ty si dead. Aj ty si dead. Zabij ho hneď. No to sa rimovalo. Ty si dead, zabij ho hneď. Tak to bol. Ja, my sme prvý? Aha, ok. Nice. Ups. To nič. Yes, máme to. To treba. Jej, máme to. Wow. To je proste dobré. No tak... Jak? No tak jak? Počkaj, poďme. Hot zone. Počkaj, není hot zone? Wipeout, hot zone. Zrazu není hot zone. Wow. Včera bolo hlavná vec. Robíš srandu. To není hot zone. No nič. Let's go again. To the venue. Fenga si dal, to bude asi dobré kombo, lebo on tam nabehne. Nepočkaj, on dá tú ultinu na nich, ja sa tam môžem teleportnúť pomocou hento. Ty kokos, to je dobrá kombo. Dobrá samko. Best combo in the world. Čo je? To je aké zlaté. Puď. A potom ti dá taký hit, že sa dosereš. No jasné, ty skočíš, ty Ohio triple boss. No jasné, no áno, dobre, čau. No tak si dead, no, lebo on... Jaj, no tak tohle ne. Dobre, sme dead. Ale viete, prečo som to nestihol? Kokos, to ma fakt baví. To ma najviac na svete baví, kokos. Ale to... ASMR. Ok, konec ASMR, ideme hrať. Čik, šak, šok. Nejaký otravný japa. Dobrá som dal, dobré. Nice. Ideme preč. Odídem. Kde je? Kde je ten kamarát môj?
Kam išiel môj teammate? Lukáš Treba. Neviem, pomoc. Pos. Ok, tak idem takto vyslovene. Čau, Parky. Slabý si. Tu si robíš srandu, že teammate are back in hentam. Niekto je, ja tak nič. Tak tu je niekto. Ja som spalnul, ježi, kto to je? Ježi, on si ešte stihol dať. Tak ideme preč. To čo som zandal práve. Áno, zabij ho. Dobrá, Samko. Počkej, čo? Jaj? Ja, že po mňa hádže oné spajky. Ten Ash. To čo bolo práve? Čo som to videl? On nás keď nás vypne, tak no me... Dobre. 10 rank. Hotovo. Asi, nie, počkaj. Ešte toto som zabudol, no jasné. Ešte toto treba. On niečo tipuje. Here's the bank. Tomu ver. K-Pow, bro. Hej, jo. Ale ešte nemôžeme sa putnúť na toto. Počkaj, ešte ideme pozrieť. Pozrieme do shopu. Ja mám ešte fríčko, ale ja moc ešte fríčko nezbieram. Lebo. Ja ich moc nezbieram, pretože ono sa mi to fríčko sa mi otvára, že 2 hodiny. No vidí, no proste nevyplatí sa to podľa mňa. Podľa mňa sa to nevyplatí. No. Ešte toto ideme, toto musíme mať. Ideme, hneď teraz. Let's go again to the play war. Ja hráme, neviem. Nevadí, že neviem. Prečo mi to nenechal? Akože dneska u Lukáška sme sa hrali, ale tak trošku inak. Som mrevne bil, ale ne, možno. Ja som zabil na ranu. To čo bolo? No tak samozrejme, že všetci idú po mne. Áno, dobre, áno, všetci idú po mne. Oni môžu. No všetci po mne, celý gang, celé duo, všetko proste ide po mne, pretože ja. No tak ty si dead pekne veľmi. To čo si dostal, ty kokos, jaký... Aha, tu mám kamaráda. To je zabijak. Čo to je? Drej me, asi som lepší ako on, keďže som ho zabil. Jo, sprdíš. Zabijme ho, ideme na to. Ideme nárov. Rejti. Čoko, zabij. To nevieš zabiť, alebo čo sa deje?
Čo mi dal? Takto ide, takto. Ale čo to je? Oni sa nechcú zabíjať. Oni podľa mňa týmujú to tie dve duo. A tak nič, showdown. OK, to dáme, to musíme dať. OK, to dáme, to musíme dať. To čo? Ja som reálne trafil. Joj. Joj, smrdíš. OK. Lemonade, alright. OK, ideme, ešte ideme. Kaký má rang na nej? 480 BB Hill. OK, nič. Ideme. Ale... Ja som si vybral Nany len preto, pretože ona je best in the world, bro. Čo to je? Čo mi dal za hit? Nie. Hoď dopreč. To schováme. Ideme. Takto. Ja neviem proste. Narábať. Jaký hit? Ja tak nič. Jaký? Čože? Jaký? Ale nie! Dobre. Super. Prečo nedal ready up? No, ja už asi končiť. Asi. A čo, ľudia? Potom dáme aj toto? Niekedy si myslíte? Toto dáme niekedy? Kusím koncit. Ok, čau. Tak my ideme asi zatiaľ sami toto hitnúť. Sami. Toto. Dúfam, že mi tam padne niečo dobré. Teraz Legendary Cordelius. Vyskúšam ASMR. To čo je, že tap 1? Kúkajte, ako vypnem. Ona mi dala hit cez stenu. Čo to je? Ja sa neviem trafiť, ja som krivý jak tágo. Dobre, 5, už sme 5, dobre. 4, dobre. Poď. Ja sa ťa nebojím. Do prd... Lo. Ok, si dead. Kde je? Keď toto zabí... Ono je na dve rany, tak som frajer. Raz, dva. OK. Tu je asi. No však samozrejme. No tak tohle ne. Choď preč. Dobre, ale on má veľa tých powerov, to nie je fér.
Ono by to nedalo žiadne powerpointy? Prečo? Tak, čo ja viem, tak ideme... defeat, toto. Ale v rankedoch, pozor. Tak očakám... Haste, hej. Really nigga. Si robíš srandu, tak aspoň v tomto budeme mať niečo. Kámo. Ja, oni nie sú moc silní teda. Ale mám samých bronzákov. Hej, do prdele. No tak to sme pekne. Ja on môže skákať, to je frajer. Čo je za debila toto? Aj toto čo je za debila? Ty kokos, no tak tohle. Počkaj, aha, ideme ku ním. Takto na autíčku treba chodiť. Pozrite, ideme tuto a tak. Ja som im ani jeden jediný hit nedal a ja som letel. No tak toto nie. Nie, nejdeš sem. Čako zabite. On ma stopol, ako? Nie, skap. Dobre. Ibe takto letíme. To treba. Ale veď, čo to je? No, choďte, dáme ich, ešte ich dáme. No, nie je jedno, keď... Áno, to co im dáme, slabí sú. Fuj. Ja viem, čo dáme. Asi dneska môžeme ešte hitnúť. Toto. Epic Star Drop. Ale veď to je ťažké. No nie je ťažké, ale proste to bude na dlho. On hrá, nie? Invite. Asi nejak. Nevadí. Toto je pre toto video všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite like a odber. A hlavne ten odber, vedia, už je plačem normálne. Že 129 odberov ešte stále nemá z tých 130. Prosím, vytneme to. A dneska ten push na Nany bol docela dobrý, ma to bavilo. No, tak. Teraz už nakoniec čaute.